Dopravné nehody sú najčastejšou príčinou úmrtí pri úrazoch. Na svete ročne zomiera na následky dopravných nehôd viac ako 1 milión ľudí. Až 40% z týchto ľudí, ktorí zomreli pri dopravných nehodách, mohlo žiť, keby dostali zodpovedajúcu prvú pomoc do 5 minút. V nasledujúcich videoklipoch si predvedieme, ako tomu predchádzať. Po predchádzajúcom vyšetrení stavu vedomia a zistení prítomnosti normálneho dýchania zraneného uložíme do stabilizovanej polohy. Zranenému ležiacemu na chrbte pokrčíme dolnú končatinu, ktorá je bližšie pri nás. Zatlačením na koleno od seba zodvihneme panvu, pod ktorú zasunieme natiahnutú hornú končatinu. Následne ťahom na koleno k sebe a za rameno vzdialenejšej hornej končatiny zraneného pretočíme nabok. Tlakom na bradu a čelo zranenému zakloníme hlavu, pod ktorú podložíme ruku dlaňou otočenou k zemi. Uloženie do stabilizovanej polohy zabezpečuje voľné dýchacie cesty a zabraňuje vdýchnutiu žalúdočného obsahu.